Vchádzame do mesta Čierna nad Tisou, ktoré sa nachádza v Košickom kraji v okrese Trebišov. Je to konečná stanica, týmto vlakom sa už ďalej nedostanete. Čierna nad Tisou je najnižšie položené mesto na Slovensku. Je jedným z dvoch miest, ktoré vznikli až po druhej svetovej vojne a považuje sa za najväčší suchozemský prístav v strednej Európe. Spočiatku obec až neskôr mesto bolo vybudované v súlade s potrebami Československa a Sovietskeho zväzu na zabezpečenie železničnej výmeny tovarov spojenej s ich prekládkou. Dôvodom je rozdielny rozchod koľají používaný na východe Európy a v strednej a západnej Európe. Mestečko by možno nikdy nebolo existovalo nebyť zmien hraníc po druhej svetovej vojne. Sovieti totiž zabrali aj pôvodne slovenské mesto Čop, kde sa križovali železničné trate smerom na Užhorod a Mukačevo. Nie je vylúčené, že keby zostal Čop Slovensku, tovar by sa prekladal práve tam. Po vybavení si povolenia od prednostu stanice na vstup do koľajiska vrátane natáčania sme sa vybrali do toho priestoru. Bez neho by sme sa ďaleko nedostali, keďže pred vstupom do priestoru nás tabuľa upozorňuje na zákaz vstupu bez súhlasu. Nevyhnutná pre vstup je reflexná vesta a zvýšená opatrnosť. Železničná stanica Čierna nad Tisou má najväčší počet koľají na Slovensku. Nezriedka je tu možné vidieť stáť 100 vagónov. Postupne sa dostávame na prekládku, ktorej rozhodujúcim technologickým zariadením je rotačný výklopník širokorozchodných vozňov s nosnosťou až 100 tón. Po zastavení vagóna a zafixovaní sa celý výklopník s vagónom otočí o 180 stupňov. Po otočení výklopníka sa obsah vagóna presype cez oceľový rož do zásobníka, odkiaľ je vysypaný na pásový dopravník. Z neho postupuje tovar ďalej cez separátor predmetov, flexovelom a ďalšími pásmi do nakladaného vagónu normálneho rozchodu, ktorý stojí na statickej koľajovej váhe, ktorá je sledovaná v riadiacom centre. Po odvážení vagóna sa súprava pomocou posunovacieho zariadenia normálneho rozchodu posunie o dĺžku vagóna. Súčasne je vyprázdnený vozeň širokého rozchodu odtiahnutý ťažným a tlačným vozíkom do určeného priestoru rampy. Prekládka umožňuje v prípade potreby aj prekládku a skladovanie materiálu pod vysokou rampou. Znova sa presúvame do priestoru koľajiska, kde môžete vidieť, že tovar, ktorý nie je možné prekladať vo výklopníku, napríklad z dôvodu veľkej prašnosti, sa prekladá pomocou bágrov. Po prehliadke koľajiska a prekládky sa znova dostávame do budovy železničnej stanice v Čiernej nad Tisou. Nastenný obraz vo vestibule je mozaika, ktorá bola realizovaná po roku 1968. Hlavný motív vystihuje Deň oslobodenia Prahy. Oproti stanice stojí klub železničiarov. Práve v tejto budove na prelome júla a augusta v roku 1968 prebehli známe rokovania medzi sovietskou delegáciou na čele s Brežnevom a československými reformnými komunistami. Atmosféru stanice doplňa ešte vystavená parná lokomotíva. Pozeráte sa na fotku odsunu sovietskej vojenskej techniky v Čiernej nad Tisou.
V Čiernej nad Tisou sa nachádza 16 ulic. Vzhľadom na minulosť mesta príliš neprekvapia ani niektoré miestne názvy. Námestie Pionierov, ulica Dukelských hrdinov či ulica Slovenského národného povstania. V meste sa nachádzajú základné školy s vyučovacím jazykom slovenským a maďarským, základná umelecká škola, ktorá sa od roku 2010 nachádza v priestoroch základnej školy s vyučovacím jazykom slovenským. Mesto malo aj stredné školy, železničné odborné učilište a obchodnú akadémiu, ktoré sú už dnes vyradené zo siete stredných škôl a stávajú sa súčasťou spojenej školy v Kráľovskom Chlmci. Budovy obchodnej akadémie sa v Čiernej nad Tisou využívajú sem tam na prax študentov. Podľa ščítania obyvateľov z roku 2001 žije v Čiernej nad Tisou 4645 obyvateľov, z toho bolo najviac maďarskej, menej slovenskej, rómskej, českej, ukrajinskej a najmenej rusínskej národnosti. V minulosti sa v meste nachádzalo aj mestské kúpalisko. Čo však z neho ostalo, môžete vidieť a čudovať sa. V pozadí vidíme futbalový štadión a jediné sídlisko. Mesto leží v juhovýchodnom cípe Slovenska na trojmedzi Ukrajiny, Maďarska a Slovenska. Ide o miesto trojbod, kde môžeme byť v troch krajinách naraz. Extravilánom mesta preteká rieka Tisa, ktorá tvorí štátnu hranicu s Maďarskom. Pozeráte sa na erb mesta, ktorý predstavuje spojenie zamestnaneckého motívu koleso rušňa a hovoriaceho symbolu čierna farba štítu odvodená od názvu mesta. Dívajte sa ďalej na bytovku, v ktorej som vyrastala. Výhľad z nášho balkóna je môžete hádať 3-krát, samozrejme na koľajisko. Každého z vás v Čiernej nad Tisou kedykoľvek rada uvidím a s radosťou predstavím mesto aj naživo.